tejto chvíli idem dať mojim ženám taký malý testík, či uhádnu, čo je toto. Zober si jeden pásik. To je všetko to isté? Aj ty si zober jeden. A čo myslíš, že držíš v ruke? Vôňu. Vonia to? No, tak polovične. Je to vôňa asi. Na čo to je? Po pazuchy. Nie. No tak nič. Je to vôňa, nie? Aha. Nie, no je to voňavé. Povedali by Do sme... prania. Presne. Neviem, či poznáte, priatelia, pásiky na to pranie, pracie pásiky, ináč aj vy ste to zjedli. Je to vynikajúca pomôcka pri cestovaní. Ja vám tu dám dole aj link, kde si ich viete zakúpiť. Ja ich fakt, že mám rada. Sice moje dievčatá ich doteraz nepoznali, ale oni ich spoznajú a ja ich naučím s týmito pásikmi na dovolenke prať